Tak, dobrý deň. Ja vás pozdravujem z centrály McDonald's Česká republika, Slovensko. A momentálne sa nachádzame v období januára 2021, keď obidve vlády Českej republiky a Slovenska vyhlásili núdzový stav, a to znamená stále pokračujeme v tom režime, ktorý tu bol v minulom roku v dobe covidu a lockdownov a rôznych obmedzení. Každopádne je veľa firiem, ktoré spolupracujú medzi Českom a Slovenskom a práve preto by sme vás za McDonald's Česká republika a Slovensko chceli pozvať na tzv. Workshop československej spolupráce a chceli by sme s vami nazdieľať všetky informácie, know-how a také vlastne sharing best practices, ktoré z tej československej spolupráci vychádzajú a pevne verím, že v máji, keď tento workshop máme na pláne, tak sa už budeme môcť stretnúť u nás v tréningovom centre priamo face to face a užiť si v dobrom slova zmysle tú výmenu spolupráce medzi Českou a Slovenskou republikou v rôznych firmách. Veľmi sa na vás tešíme, pozdravujem vás a želám všetko dobré do tej doby. Vidíme sa v máji.